Na program RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić udelil dnes ocenenia kapitánovi Nenadovi Ďuričovi, suspendovanému riaditeľovi regionálneho riaditeľstva polície Mitrovica, Severná, Kosové a Metochy a kapitánovi Aleksandrovi Filipovičovi, ktorý zastával post šéfa regionálnej operatívy riaditeľstva polície Mitrovica, Sever. Po odovzdaní ocenení pripomenul prezident slová veľkého diplomata a spisovateľa Iva Andriča, ktorý definoval našu národnú a morálnu vertikálu slovami Kosovského paktu a tiež slovami patriarchu Pavla, že aj v najťažšej situácii sa musíme správať ako ľudia. Vučić skomentoval počiny obidvoch kapitánov, keď sa postavili za srbský ľud na Kosove, ako pokojnú a zároveň odhodlanú akciu, ktorá vzlomne bola namierená proti nikomu. Prezident vyhlásil, že ocenení policajti budú pracovať v štátnych orgánoch Srbska a zdôraznil, že štát sa postará aj o všetkých tých, ktorí z prištinských inštitúcií odišli. Štátny sviatok Deň prímeria v prvej svetovej vojne sa bude zaznamenávať v piatok 11. novembra. Z toho dôvodu verejné inštitúcie a podniky v piatok nebudú pracovať alebo budú otvorené len v skrátenom čase. V Dome zdravia budú v piatok organizované služby od 8. do 14. hodiny. Týka sa to ambulancií všeobecnej medicíny v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach a v tom čase budú otvorené aj príslušné lekárne. V rovnakom čase od 8. do 14. hodiny bude služba v Dome zdravia aj na oddelení pediatrie. Covid-ambulancia bude otvorená od 7. do 13. hodiny a laboratórium len do 10. Služba rýchlej zdravotnej pomoci pracuje 24 hodín denne. Centrum pre dialýzu bude otvorené podľa bežného pracovného času. Pracovníci verejnokomunálneho podniku Čistoča nebudú vyvážať smeti z Novej Pazovy z druhej časti a angažované budú len službu konajúce skupiny, ktoré budú vynášať smetie z veľkých kontajnerov. V piatok sa nebudú organizovať pohreby. Pre verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia je piatok voľný deň. Prípadné poruchy treba hlásiť na čísle 022 310 330. Všetky autobusy dopravného podniku Lasta budú jazdiť ako v nedeľu. Zatvorené budú aj pošta, všetky školy, knižnice a početné banky. Otvorená bude väčšina obchodov, niektoré môžu mať skrátený pracovný čas. Pre doplnenie ešte uvedieme, že Deň prímeria v prvej svetovej vojne ide o spomienku na 11. november v roku 1918, keď vo Francúzsku v špeciálnom vagóne maršala Ferdinanda Foša bolo podpísané prímerie v prvej svetovej vojne. Tento deň sa zaznamenáva od roku 1919 a od 2011. roku je podľa rozhodnutia Národného zhromaždenia tento deň vyhlásený za štátny sviatok, kedy je Deň pracovného pokoja. Na Slovensku od budúceho roka v kalendári pribudnú dva nové pamätné dni. 6. marca si budú občania Slovenskej republiky pripomínať Deň obetí pandémie COVID-19 a tento dátum bol zvolený preto, lebo práve 6. marca bol na Slovensku potvrdený prvý prípad nakazenia koronavírusom. V jeseni 22. septembra budú zaznamenávať Deň boja proti nenávistným prejavom na deťoch. Cieľom tohto dňa je venovať adekvátny priestor problematike rizikového správania sa žiakov na základných a stredných školách. Tieto dva nové pamätné dni vyplývajú z noviel zákona o štátnych sviatkoch, dňoch pracovného pokoja a pamätných dňoch, ktoré včera schválili poslanci Národnej rady v Bratislave. V domácnosti sa vždy nájde nejaká práca okolo upratovania, varenia, prania, žehlenia a tak ďalej a tieto aktivity sa väčšinou vnímajú ako záväzky pre ženy. Zriedkavejšie môžeme v našich priestoroch vidieť muža, ktorý v rukách drží vysávač, metlu alebo varešku. Sme svedkami faktu, že udržať si dobrý partnerský alebo manželský vzťah je náročná úloha a podľa odborníkov je tu najdôležitejšia komunikácia. Ako pre RTV Stará Pazova povedala psychologička Danica Radakovičová-Sardarová, v zdravom vzťahu je dôležité vzájomne sa podieľať na výchove detí, na financovaní domácnosti a deľbe domácich prác. Kvalitnejší vzťah majú tí, ktorí sa vedia pokojne dohodnúť tak, aby boli vzájomne spokojní so spoluúčasťou toho druhého. Dôležité je vedieť si podeliť nielen práce v domácnosti, ale rovnomerne by mali byť na pleciach obidvoch rozložené aj záťaž a tlak každodenného života.
Zajtra sa o 18. hodine v predsále divadla bude konať prezentácia knihy s názvom V tieni agátového stromu. Knihu napísala Jovana Stojanovičová zo Zemunu. Spisovateľka vydala už 4 knihy, no toto je jej prvý román. Ide o historickú psychologickú drámu, ktorá sleduje osud jednej rodiny na prelome 19. a 20. storočia, keď sa vrátili do Belehradu, v ktorom sa v tej dobe nežilo ľahko. Stojanovičová nahovorila svoje diela aj vo forme audiokníh a do budúcna má v pláne dokončiť 2 rozpracované diela. Pri príležitosti oslobodenia Starej Pazovy v prvej svetovej vojne a na znak dobrých vzťahov medzi obcou Stará Pazova a mestskou správou ostrova Korfu v Grécku, v nedeľu 13. novembra sa v Starej Pazove v divadelnej sále o 19. hodine bude konať koncert symfonického orchestra Liapadon z tohto gréckeho ostrova. Koncert má názov Na počesť predkom za budúcnosť potomkov. Okrem nich vystúpi aj tamburášsky orchester Ľubinka Laziča z Vojky a orchester Kostoman zo Zemunu. Výzva pre širšiu verejnosť pre dospelých. Ešte do 15. novembra je možnosť zapojiť sa do 2 literárnych súťaží, ktoré vyhlásila Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Zapojiť sa môže ktokoľvek, nie len spisovatelia a autori, ktorí už majú skúsenosť, ale aj nové talenty, hoci kto nad 18 rokov, kto chce skúsiť tvoriť poéziu alebo prózu. Prvá súťaž je vyhlásená zo strany Národnostnej rady, vydavateľstva SVC Báč Petrovec a detského časopisu Zornička a autori môžu poslať básničku alebo príbeh na ľubovoľnú tému, avšak s tematikou pre deti. Druhú súťaž vyhlásil časopis Nový život. Autori môžu poslať cyklus básni, prózu alebo esej na ľubovoľnú tému, ale pre dospelých čitateľov. Texty treba v 3 kópiách poslať poštou na adresu Národnostnej rady do Nového Sadu. Súťaž je anonymná, preto texty sa podpisujú len heslom a rozluštenie hesla, teda meno a kontakt na autora, treba priložiť v osobitnej zalepenej obálke. Porota udelí v každej kategórii 3 finančné ceny. Šancu na úspech má každý jeden text a preto neváhajte a zapojte sa. Uzávierka súťaže je 15. novembra. Bližšie informácie sú zverejnené na stránke rada.org.rs v záložke výzvy. Volejbalistom jednoty zo Starej Pazovy sa nepodarilo zvíťaziť v Subotici v rámci 5. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska, kde hrali proti Spartaku. Výsledok je 3-0 v prospech súperov. Po setoch 25-13, 25-23 a 25-21. Po 5 odohraných zápasoch majú volejbalisti jednoty na svojom konte 2 víťazstva a 3 prehry. Ďalší zápas ich čaká v sobotu 12. novembra o 19. hodine na domácom teréne. Meteorológovia na zajtra predpovedajú oblačné počasie, bude sucho, ale aj bez slnečných lúčov. Veľká prevaha oblakov, teploty od raných 7, po maximálne denné 18 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. Počas ďalších dní bude sucho, polooblačno a mierne ochladenie s teplotami od 4 až 6 po 12-13 stupňov. A ešte si spomenieme na oslávencov vo Vojvodine. Dnes má meniny Fedora, zajtra Marián a Tibor. Všetko najlepšie. Správy pre stredu 9. novembra končia. Príjemný zvyšok dňa.